3 października w Bielsku-Białej odbył się czarny protest. Jest to ogólnopolski strajk kobiet, do którego przyłączyli się także mężczyźni. Społeczna inicjatywa, zwana także Czarnym Poniedziałkiem, jest organizowana za pośrednictwem mediów społecznościowych w proteście przeciwko ewentualnemu zaostrzeniu ustawy aborcyjnej. Chcemy mieć wgląd w to, co się dzieje i ten, kto nie walczy o swoje prawa, ten na nie nie zasługuje. My chcemy zasługiwać na swoje prawa i nikt nie będzie decydował za nas. Czy takie protesty jak dzisiaj zmienią coś? Mamy nadzieję, że tak. I po to tu jesteśmy. Witam serdecznie. Chciałabym się dowiedzieć, o co dzisiaj pani walczy i dlaczego pani walczy. I czy myśli pani, że to coś da, takie protesty? Jestem przekonana, że da. Bo kto, jak nie my kobiety, to kto? Niestety trzeba walczyć, ponieważ wpadliśmy w czarną dziurę. I żal mi jest tych młodych wszystkich kobiet, mnie już to nie grozi. Takie decyzje czasami na krawędzi życia lub śmierci, ale grozi to naszym młodym pokoleniom i oto tutaj jestem, żeby walczyć. Dzisiejszy cały ogólnopolski strajk kobiet jest jakby kolejną odsłoną tego, co dzieje się w obszarze praw kobiet w Polsce. Chcemy wspólnie zaprotestować przeciwko barbarzyńskiemu prawu, jaki chce wprowadzić rząd. Rząd pracuje nad taką, a nie inną ustawą. Oczywiście projekt o liberalizacji prawa do aborcji został odrzucony, a został ten, który ma ograniczyć i tak już bardzo, bardzo restrykcyjne prawo. Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka w Bielsku-Białej 26 września wernisażem Niech Polska Ziemia utuli ich do spokojnego snu otworzyła wystawę o osobach terroru komunistycznego. Wernisaż połączony był z prelekcją Marka Łukasika, historyka Biura Edukacji Publicznej IPN w Katowicach. Otwieramy dzisiaj wystawę, która ma na celu zobrazowanie prac wspólnego projektu Instytutu Pamięci Narodowej oraz Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego. Projektu, który służy identyfikacji ofiar totalitaryzmu. Tutaj akuratnie ta wystawa nam prezentuje pierwszych naszych bohaterów zidentyfikowanych przez badaczy, kim oni są, na przykład tutaj widoczny szeregowy Zygmunt Kuliński. W pracę zaangażowanych jest około 14 osób, głównie genetycy, historycy oraz przedstawiciele IPN-u. Na wystawie zaprezentowano sylwetki 28 zidentyfikowanych osób. Jak mówi Marek Łukasik, w przyszłym roku są także planowane prace w Bielsku-Białej. Zidentyfikowano 65 ofiar. Prace trwają nad 300 ofiarami. Zebrano bardzo szeroką gamę materiału genetycznego od osób spokrewnionych z ofiarami, od około 1500 osób. Jest to wszystko przetrzymywane w bazie danych genetycznych. No i przy nadającej się okazji jest to wszystko wykorzystywane, profile genetyczne są porównywane po to, ażeby niemalże ze 100% pewnością określić ofiarę. Ekspozycję można oglądać do 30 października 2016 roku w godzinach otwarcia biblioteki. Každoročne sa pri výročí Slovenského národného povstania konajú pri pamätníku francúzskych partizánov Strečne spomienkové slávnosti. Tento rok si prišli pamiatku hrdinov uctiť okrem občanov Strečna a jej predstavitelia samosprávy Žiliny a Martina, členovia diplomatických zborov Francúzskej republiky, Ruskej federácie, Českej republiky a protifašistických organizácií. Tento pamätník bol postavený hlavne francúzskym partizánom, ktorí bojovali tu v Strečanskej tiesňave. Priamo tu na tomto pamätníku je pochovaných 24 francúzskych partizánov. Celkovo je vytesaných 56 mien padlých Francúzov tu v boji za oslobodenie Slovenska počas Slovenského národného povstania. Francúzi sa na Slovensko dostali po útekoch z nemeckých zajateckých táborov. V auguste 1944 vytvorili partizánsky oddiel na čele s kapitánom Georges de Lanurie.
Zúčastnili sa bojov v Strečňanskej Tiesňave, Turci, Janovej Lehote, Žiari nad Hronom, Jalnej, Senohrade, Krupine a na iných miestach. Pán Alan Bonot, posledný, teda syn posledného partizana, ktorý bojoval tu na Slovensku a zahynul, sa dozvedel o tom, že jeho otec padol na Slovensku práve pred 3 rokmi a dneska si takisto uctil jeho pamiatku spoločne tu s nami. 81-ročný syn francúzskeho partizána René Bonota, Alain, videl svojho otca naposledy ako 5-ročný. O tom, že je otec mŕtvy, sa dozvedel ešte v roku 1945, ale viac informácií získal až pred 3 rokmi. Ja som vlastne vôbec nevedel, že takýto pomník existuje. Dozvedel som sa to až minulý rok, keď som oslavoval 80. výročie alebo 80. jubileum. A môj záď, ktorý pracuje v archívoch na ministerstve obrany vo Francúzsku, sa rozhodol, že sa bude snažiť vyskúmať, čo sa stalo s mojim otcom. A na moje narodeniny mi venoval taký album, v ktorom bol vlastne opísaný jeho osud. A zároveň tam bola aj fotka tohto pamätníka. No a okrem toho ma potom aj minulý roku priviedli sem na Slovensku a prvýkrát som videl pamätník francúzskych partizánov. Donc on s'est dit faut quand même qu'on y aille. C'est pour ça qu'on est déjà venu les derniers. Pán Alain Bonot sa prišiel pokloniť pamiatke svojho otca a jeho spolubojovníkov na Slovensku už po druhý krát, tentoraz spoločne so svojím vnukom. Ce que je voudrais dire quand même c'est surtout que čo by som chcel vyzdvihnúť je to, že som naozaj obdivujem to, za akou úctou sa Slováci stále stávajú ku francúzskym partizánom a veľmi ma to dojíma, že si ich stále pripomínate a s takou úctou a s takou takým rešpektom. Vous les fêtez à leur manière, vous leur rendez honneur. Bubble Day, deň bublín, sa poprvýkrát dostal na námestia slovenských miest pred 3 rokmi. Pri zrode tohto zaujímavého podujatia bol darček Bublifuk, ktorý venovala svojmu priateľovi k narodeninám Lucia Randová. Na začiatku to bol iba v Banskej Bystrici, v Žiline ešte v Poprade a potom ďalší ročník už prišli aj zahraničné mesta, ako bolo to aj v Anglicku, bolo to v Taliansku a vo viacerých slovenských mestách a dnes počítame s viac než 13 mestami na Slovensku. Na Marianskom námestí v Žiline sa už po tretíkrát mohli ľudia oddať okamihom, ktoré dokážu vniesť do mesta farby dúhy, usmievavé tváre ľudí a spomalené kroky času. Máme naozaj pestrý program, pretože začneme rôznymi súťažami, kde môžu detičky vyhrať bublifuk a neskôr sa zapojiť do hromadného vypúšťania bublín. Bude to potom pokračovať bublinovou show profesionálneho bublinára Matia Kodeša, ktorý sa meral cestu z Českej republiky. Budeme uzatvárať detičky do bubliny, ale aj starších, pretože tento deň nie je iba pre deti, ale aj pre dospelých alebo pre takých tých tínežerov, vysokoškolákov. A završíme tento deň hromadným pochodom z jedného námestia na druhý, aby sme rozdali tie farby a šťastie aj ďalej, nielen na tomto námestí. Všetkých najviac zaujal profesionálny bublinár Matej Kodeš, autor viacerých rekordov. Som hrozně moc rád, že se můžu účastnit tady té úžasné akce Bubble Day v Žilině. Já už jsem tady byl před 2 lety a ta akce se nesmírně vydařila a jsem rád, že mi to i tento rok vyšlo. Vlastně celá ta akce je o bublinách, o tom, že člověk by měl v tom dnešním schonu vypnout a užít si prostě den jenom pro sebe, zabavit se, vzpomenout se na své mládí. Mezi rekordy Matěja Kodeša patří například uzavretie 214 lidí do bubliny, největší letiaca bublina na světě prekračující 20 metrů, ale aj uzavretie 5 živých tigrů či kamiona do bubliny. Všem se nejvíc líbí ty obrovské bubliny. Já dokážu, jsem dokonce i držitelem rekordu. Udělal jsem bublinu dlouho 24 metrů, ale to úplně top, to umění, to jsou ty nejmenší bubliny, jako je třeba hvězdička, krychlička, kolotoč, který se točí. Vlastně to je to nejtěžší, co lze s bublinami dělat. Záverečným bodom programu bola Bubble Talk Show, počas ktorej svetoznámy bublinár odpovedal na otázky moderátora a prítomných zvedavcov. Ďaka spolupráci občianskych združení Tilia a Pangaea vznikla tento rok ovocinárska príručka Výsadba ovocných drevín a starostlivosť po výsadbe, ktorej autormi sú Ľudový Dvaš a Ján Veselý. V nej sa dočítame, že práve jeseň je obdobím výsadby nových ovocných drevín. Ovocné stromy sadíme na jeseň po opade listov, pretože sadíme väčšinou voľnokorené sadenice, ktoré sa dajú sadiť až po opade listov,
aby sa nám dobre prijali. Taktiež škôlky otvárajú svoj predaj až po 15. októbri, kedy opadnú listy. Takže október je ideálny čas na sadenie ovocných stromov. Najčastejšími chybami pri výsadbe ovocných stromov je skutočnosť, že tráva z povrchu jamy sa premieša s pôdou a taktiež nevhodná veľkosť jamy. Tá má byť misovitého tvaru a skôr široká ako hlboká. Najskôr odstránime trávu, ten trávny trs, a potom pekne vykopeme jamu do takej 30 cm hĺbky. Ak by náhodou bolo potom málo pôdy, tak radšej dosypeme. Takže stromček sadíme radšej pličie ako príliš hlboko. Ďalším podstatným krokom, na ktorý sa zabúda, je jarný povýsadbový rez, ktorý sa nevykonáva teraz, ale až na jar, kedy dáme do rovnováhy nadzemnú a podzemnú časť. To znamená, zostrihneme mladé výhonky stromčeka, aby sa zvyšné očka, ktoré zostali, dobre prebrali a začal stromček pekne rásť. Bez tohto zákroku stromček chradne a rastie len veľmi slabo. Majitelia záhrad by nemali zabúdať ani na starostlivosť o staré ovocné stromy. Rezy na nich sa musia urobiť už počas zimy. Zimný rez v mesiacoch december až február vykonávame hlavne na prestarnutých, teda veľmi starých ovocných stromoch. Tento rez nerobíme za vegetáciu, alebo by sme stromy oslabili. A ak chceme rezať staršie kôstkoviny ako marhule, čerešne, slivky, robíme to až ako keby tesne pred kvitnutím, až na jar, pretože tieto stromy majú citlivejšie drevo, náchylnejšie k rôznym chorobám. Členovia občianskeho združenia Tilia sa od roku 2003 starajú aj o premenu bývalej farskej záhrady v centre mesta Rajec na ozajstnú záhradu plnú života. Ak by ste sa chceli naučiť niečo o reze starých stromov alebo aj o vysadbe v rúblovaní, tak môžete sa zúčastniť ovocinárskych akcií a kurzov, ktoré budú prebiehať v Rajci v mesiacoch január a február. V sobotu na parkovisku pred jedným zo žilinských nákupných centier usporiadalo Žilinské centrum voľného času Žirafa športový deň so žirafou. Hlavnou myšlienkou podujatia bolo odprezentovať verejnosti všetky športy, ktoré sa dajú v tomto centre hrať a trénovať. Medzi tieto športy boli vybraté rugby, americký futbal, workout, hokejbal, floorball, basketbal a ešte rôzne iné atrakcie. Zúčastnilo sa tu dnes kopec detí, ktoré si mohli jednotlivé športy vyskúšať a zároveň im bolo odporúčené, kde si ich môžu zároveň aj zatrénovať alebo prípadne pravidelne navštíviť. Veľkému záujmu detí sa tešil hokejbalový zápas s viacnásobným majstrom sveta Robertom Kašom. Že to súvisí s hokejom a je to veľmi dobrá hra. A máme tu veľa kamošov. Podľa mňa je to tiež veľmi súvisliace s hokejom a dobre sa mi hrá hokejbal. Okrem Roba Kašu prišli medzi deti aj úspešní žilinskí športovci. Florbalista Daniel Baránek, basketbalisti Ondro Šoška s Miroslavom Futom, americký futbalista Maroš Kočvara, rugbysta Jozef Hodas, ale i bajkeri, workoutisti a hiphoperi.